kompaktné rodinné vozidlo s logom Hyundai táto nemocnica. Lepšie možnosti pre mamičky, bábetka i zdravotníkov. Projekt vyvolal v minulosti veľký ohlas a pozitívnu odozvu verejnosti a veríme, že aj mamičky, ako i personál využijú a hlavne v zdraví využijú. Dovolte, aby som odovzdala slovo riaditeľovi spoločnosti Hyundai Motor Slovakia pánovi Robertovi Baumgartnerovi, prečo sa spoločnosť Hyundai rozhodla zapojiť a vytvoriť takýto projekt. Dobrý deň, vážené dámy, dobrý deň, vážení páni. Ambíciou spoločnosti Hyundai je stať sa celoživotným partnerom nielen v oblasti aut. A kedy a kde je to lepšie začať ako na novorodeneckom oddelení, pretože aj tí najmenší si zaslúžia pohodlia a bezpečia. Mňa ako Žilinčana veľmi teší, že aj žilinskí novorodenci budú mať možnosť jazdiť tu pri dodržaní všetkých rýchlostných predpisov po chodbách komfortne a bezpečne. Tak ako ste spomínala, máme za sebou turbulentné obdobie, kde nemocnica v Žiline nebola skloňovaná práve v tom najpríjemnejšom zmysle, keď sme tu mali veľké problémy, aby sme udržali chod nemocnice, takže to bolo veľmi nepríjemné, takže každá takáto akcia, aktivita dvojnásobne vyvoláva radosť, lebo keď konečne aj v dobrom svetle tá žilinská nemocnica vystupuje a musím sa poďakovať všetkým zúčastneným, čo nám pomohli, aby sme trošku obnovili vozový park nemocnice. Tak teraz vždy, keď bude nejaký taký horší deň, nejaký čierny deň, tak prídete sa to pozerať. Nevolám ich do Hyundai, nevedeli spriemniť. Sme prichádzali. Alebo povozíte nejakého novorodenca. Babetka prežil svoje úplne prvé chvíle a hodiny na novorodeneckých oddeleniach. Pani primárka, čo prinesú tieto vozidla práve vášmu oddeleniu? Na čo sa najviac tešíte? No, v našej nemocnici sa ročne narodí vyše 1400 detí. Snažíme sa im poskytnúť čo najvyššiu, najlepšiu starostlivosť, ako tak lekárskú, ako aj ošetrovateľskú. No a teším sa, že aj naši novorodenci budú patriť pod vašu stajňu a že teda budú sa voziť na nových novorodenských vozíkoch. Bude to nesporne bezpečnejšie, elegantnejšie, takže užitok budú mať všetci, aj vizuálny, aj praktický.